Čaute, čaute, tu je znova Mišo a tento raz vám prinášam menší dokument z nášho minuloročného výletu v Írsku. Išli sme v dvoch skupinách, tá naša šla približne na týždeň a prešli sme najmä juhozápad krajiny. Druhá skupinka sa pridala zhruba v polovici výletu. Rozhodne je kam ísť aj na severe, ale vzhľadom na naše časové možnosti a komplikácie pri prechádzaní hraníc s požičaným autom sme sa rozhodli pre takúto variantu. Prenájom auta na týždeň spolu so všetkým parkovaním, mýtom a benzínom nás vyšiel okolo 100 eur na osobu. Chvíľu nám trvalo nastaviť sa na jazdu na ľavej strane cesty, ale po pár hodinách si človek zvykne, že je všetko naopak a nakoniec to bolo najhoršie až po príchode späť domov, kedy sme boli už komplete zmetení. Okrem vodičského tréningu sme mali prvý deň, kým sa pozbierame celá skupinka, na pláne iba okolie Dublinu. Prvý stop bol Malahide Castle s jeho záhradami. Vyzerali síce pekne, ale vstup sme si tu nekupovali, aby sme nemali časový stres. Na poradí bol polostrov Howth a najskôr sme skočili pozrieť tamojší hrad. Rovnako ako Malahide, tiež sa datuje do 12. storočia, akurát tu je namiesto záhrad golfové ihrisko. Ako sme sa trochu potúlali po okolí, sme ale zamierili na hlavný bod programu pred stretnutím celej skupinky, maják Bailey Lighthouse, kde sme vychytali krásnu zlatú hodinku. Po doletení celej skupinky sme ešte absolvovali večernú prehliadku liehovaru whisky Jameson a šli sa ubytovať. Aj keď sme stihli prejsť viaceré miesta v okolí Dublinu, v pondelok ráno nás čakali ešte dve ďalšie rezervované prehliadky, než sa vydáme preč. Deň sme začali v pivovare Guinness. Prehliadka bola bez osobného výkladu, no aj tak sme sa dozvedeli veľa o ich výrobe piva, ako aj o histórii podniku či ich svojských marketingových kampaniách. Druhou prehliadkou bola Univerzita Trinity, kde sme navštívili miestu knižnicu a dozvedeli sa napríklad, čo sú zač tzv. Ockhamské kamene, na ktorých sú vytesané texty starodávnym písmom. Najväčšou zaujímavosťou, ktorá sa ale nemohla fotiť, takže zatiaľ vidíte ďalšie zábery z centra Dublinu, bola kniha Kells, napísaná okolo roku 800. Každých 12 týždňov jej vo výlohe pretáčajú ukazovanú stranu, aby sa znevažovala čo najviac rovnomerne. Teraz sa už ale pozeráme na našu prvú zastávku mimo okolia Dublinu, ruiny Rock of Dunamas. A o ďalšiu hodinu juhovýchodne skrz centrálne Írsko sme sa cestami úplne štandardnej šírky dostali ku hradu Cashel. Vzhľadom na neskorú hodinu sme už nešli na jeho prehliadku, ale za to sme ho mohli vidieť v tomto krásnom osvetlení. Na záver dňa sme ešte obišli čudného človeka, čo takto čakal, kým mu kamarát prinesie udicu a šli sa ubytovať ku známym do domčeku v meste Cork. Následovný deň sme plánovali stráviť na juhu. Prešli sme okolo Blackrock Castle Observatory a vydali sa pozrieť krásne mestečko Cobh. Najprv sme si pozreli miestnu katedrálu, následne sme sa rozdelili a šli pozrieť buď prístav, alebo rovno múzeum Titaniku, keďže odtiaľto kedysi naposledy odplával. A rozhodne sme nezabudli ani na krásnu štvrť Deck of Cards. Druhú časť dňa sme venovali prehliadke hradu Blarney. Hrad je opradený mnohými legendami, ale všetky sa točia okolo ich slávneho kameňa, ktorý keď človek poboská, dostane dar presvedčivej reči. Našťastie ho poctivo dezinfikovali. Bežná čakacia doba 1,5 hodiny, vo februári ihneď. V komplexe sme tiež videli napríklad vražobnú dieru, podzemné tunely či záhradu s jedovatými bylinami. Následne sme sa vydali na západ. Chceli sme si pozrieť kostolík svätého Michaela v Redbury, ale vzhľadom na veľmi nespoľahlivé užívateľské údaje v Google mapách sa tam nič také nenachádzalo. Tak sme zamierili ku hradu Freke. Ten bol ale strážený bíkmi. Tak sme sa vydali po cestách nízkej triedy ku kamennému kruhu Drombeck. S pár baterkami sa nám podarilo vytvoriť aspoň takúto fotku. V tento deň bola tiež pri Zemi najbližšie kométa C2022E3, tak sme sa takto mimo civilizácie zastavili ju pozorovať. Na ubytovanie sme dorazili až pomerne neskoro, no našťastie babička, ktorej dom slúžil ako ubytovací komplex, s nami mala pochopenie. Ďalšie ráno sme príjemne začali domácimi raňajkami, aby sme načerpali energie na nabitý deň. Dostali sme sa na odľahlý juhozápad Írska a čakala nás cesta pozdĺž útesov pri Atlantiku a skrz národný park. Najprv sme boli pozrieť tzv. Baltimore Beacon.
Tento majak pôvodne slúžil k navigácii, neskôr sa však stal iba turistickou atrakciou v regióne. Následne sme si dali hodinovú zachádzku na polostrov Mizen Head, pozrieť útesy na úplnom juhovýchode Írska, aby sme tam zistili, že vstup je platený a v tomto období zatvorený. Takže sme rozhodne nepreliezli žiaden plot a ihneď sme sa vydali zase hodinu naspäť. Keďže sme ale aj tak ušetrili nejaký čas, rozhodli sme sa niečo ešte cestou nájsť. Nedaleko by sa vraj mal nachádzať jeden z oghamských kameňov, o ktorých sme sa dozvedeli v Dubline, tak sme chceli skúsiť to. Cesta ale viedla iba ku akémusi domčeku na kopci, tak sme sa ku nemu pristavili a šli sa spýtať, či nám neporadia. Od staršieho páru, čo tam býval, sme sa dozvedeli, že sa o tomto kameni nevie, či je pravý a je pri ňom Big Jack, takže by sme tam chodiť nemali. Preto sa pán Jim rozhodol, že pôjde s nami, aby nám ho pomohol prípadne odohnať. Tiež nám v pláne navrhol zmenu a tak sme radšej pozreli nedaleký klinový hrob, starší ako pyramídy. Na to, že mal Jim 86 rokov, mierne nepočul a omylom šiel iba v kroksoch, mu to šlo výborne a mali sme tak pomerne unikátny zážitok. Jacka sme videli iba z diaľky, ale miestne oslíky sme nakrmiť pomohli. Touto neplánovanou zachádzkou sme zabili veľkú časť dňa, takže sme potom iba zbežne okúkli Snape Pier a šli rýchlo ďalej. Tu nás ale prekvapil Waze, ktorý nás namiesto hlavnej rýchlostnej cesty navigoval skrz maličké cestičky kopcami. Nejak sme to akceptovali, ale ako sa dalo čakať, nebola to úplne najrýchlejšia cesta. Mountain Pass Road, not the main route. Po prekonaní priesviku Priest's Leap sme sa dostali ku monumentu z doby bronzovej Kenmare Stone Circle a priľahlému stromu prianí. Tiež sme sa boli pozrieť do nedalekého parku Rhena Gross. Najmä kvôli peknému fotospotu, ktorý nakoniec tak už asi nebol, a keď sa ho našli, tak sa skoro zotmelo, ale aj tak tam bola pekná prechádzka. A snáď to súkromný pozemok naozaj nebol. Výhľady na národný park Killarney sme si už veľmi neužili. Ale deň aj tak ešte nekončil, keďže sme tam vybehli na večernú zastávku v Macross Abbey, pomerne veľkom opáctve, ktoré sme tak mohli preskúmať v strašidelnej atmosfére. Na záver dlhého dňa sme úspešne došli do mestečka Milltown, kde, aby toho nebolo málo, sme ešte v našom hoteli zastihli írsku kultúru v priamom prenose. Po takto nabitom dni a pomerne studenej noci sme si vychutnali ďalšie anglické raňajky a pripravili sa na posledný deň, než sa s nami spojí druhá skupinka. Na pláne bol hlavne polostrov Dingle a počasie nám prialo. Začali sme ďalšími ruinami opáctva, tentoraz ale cez deň. Kilagha Abbey bola menšia, ale za to krásna a navyše sme mali zaujímavú diskusiu s miestnym mužom, čo tu hľadal históriu svojej rodiny. Ďalšia v poradí bola Inch Beach. Pláž, ktorá má extrémne pozvolný spád a teda sa po nej dá krásne prechádzať aj po miestach, kde je tak centimeter vody. Len sme si mohli dať pozor, že sme prišli akurát na príliv. Následne sme sa skrz krásne scenérie presunuli na cíp polostrova ku jedným z najkrajších útesov v Írsku, Duncan Pier, alebo ako to nazývajú v írčine, Sedún Chain. Okrem toho, že sme si to poriadne vychutnali, pofotili a popozerali, sme sa z Sedúľ dozvedeli, že na nedalekých ostrovoch žili storočia ľudia, pre ktorých bolo toto miesto jediným spojením so svetom, ak akurát nebola búrka. Pol storočia vzad boli tieto ostrovy predsa len plne evakuované. V blízkosti útesov sme tiež navštívili pláž Comino, kde sme boli prakticky sami. K zaujímavostiam tohto polostrova patrí, že je to najzápadnejší bod Írska, západnejší ako celá kontinentálna Európa,
a že je to jedna z mála oblastí, kde sa stále aktívne používa írčina namiesto angličtiny. Do vnútrozemia sme sa začali vracať po cestách tak trošku islandského typu. Času sme nemali až tak veľa, takže sme si spomedzi zaujímavostí cestou vybrali iba ruiny starobilého príbytku Keltov Cashel Murphy, datujúce sa približne do roku 3200 pred našim letopočtom. Potom nás čakala už len 2,5 hodinová cesta do mesta Limerick, kde sme sa mali stretnúť s druhou skupinou, ktorá však cestou ku nám nabrala trochu meškanie, a tak sme si zatiaľ dali tradičné fish and chips a počkali sa na ubytku priamo v centre mesta. Na tomto ubytovaní nás čakali 2 noci, keďže sme si tu naplánovali okružné kolečko, než sa vydáme znova na východ. Dnes nám počasie až tak neprijalo, ale dobre sme sa obliekli a vydali na cestu. Prvé miesto, kam sme sa pozreli spoločne už ako celá skupinka, bolo Queen Friary, teda ďalšie ruiny opáctva. Nachádzali sa v mestečku Queen, o ktorom sme zistili, že vyhralo niekoľko cien za najčistejšie mestečko, čo by sedelo, keďže o chvíľu na to ich začal niekto čistiť. Na to sme sa už ale takouto LGBT cestou presúvali naposledy smerom ku Atlantiku, kde nás čakala najznámejšia turistická atrakcia v Írsku, Moherské útesy. Dnes je toto miesto známe hlavne tým, že sa tu natáčala scéna vo filme Harry Potter 6, ako šli Harry s Dumbledorom po Horcrux. Okrem toho je ale opradené aj klasickými povesťami. Poprechádzali sme sa tu po okolí s audiosprievodcom a pozreli O'Brien's Tower, aj keď z výhľadov veľa nebolo. Keď sme došli na južnú časť, počasie sa aspoň trošku umúdrilo, tak sme šli pol hodinku po útesoch ďalej, aj keď po blate. Postupne sa ale dážď vrátil a zhoršoval, tak sme sa ponáhľali zase naspäť. Smutnou zaujímavosťou je, že sú tieto skaly populárna destinácia pre samovrahov, a tak bola prechádzka opradená informáciami o psychickom zdraví a linkách pomoci. Po tomto sa nám už úplne nechcelo ísť moknúť na ďalšie útesy, tak sme Kilkee Cliffs škrtli a šli späť do vnútrozemia. Cestou sme sa chceli zastaviť ešte v ruinách Ennis Friary, ale tie boli zatvorené, tak sme šli priamo až do Limericku, kde sme aspoň mali večer čas si poprechádzať mesto. Bola pred nami sobota, posledný plný deň, a s ňou najprv dlhá cesta späť ku národným parkom na východ. Po ceste sme ale ešte skočili omrknúť posledné ruiny opáctva, tentoraz situované viac v prírode, Monincha Abbey. Vďaka náhodnej benzínke sme sa tiež dozvedeli, že medvedík, ktorého sme vtedy našli v parku na lavičke, slúžil tiež na osvetu o mentálnom zdraví. Každopádne, naša najbližšia zastávka bola už nedaleko Dublinu, ruiny kláštorného mesta Glendalough. V príjemnom prírodnom prostredí sa tu nachádza katedrála svätého Petra a Pavla, Our Lady's Church či okrúhla väža. Následne sme už ale znova hrali súboj s časom, aby sme stihli ďalšiu zastávku za dobrého svetla. Online návody na zaparkovanie a skratku do lesa našťastie nezradili a úspešne sme sa tak včas dostali na magický lesný chodíček v Ballinasloe Woods. Pozreli sme si ešte výhľady z vrchu a následne sa presunuli neďaleko ku výhľadom na jazero Tay, kde sme boli až do zotmenia. Priesvik Sally Gap sme tak bohužiaľ tiež prešli až za tmy, ale pred príchodom do Baileat a Cliat, teda Dublinu, sme sa ešte zastavili na výhľade nad mestom. A tým sme uzavreli celú našu trasu. Posledný deň väčšina odletela už ráno, ale naša skupinka mala ešte priestor si pozrieť pár vecí v okolí. Tak sme sa rozhodli pre Swords Castle nedaleko letiska. Keďže nám ale predsa len zvyšovalo dosť času, rozhodli sme sa to risknúť a dať si ešte hodinovú zachádzku na dávne pohrebisko Hill of Tara. Našťastie, auto sa podarilo vrátiť včas a úspešne, pokuta prišla až neskôr a takmer bez problémov sme sa dostali domov, ak nerátame meškanie lietadla a teda zmeškaný vlak, predražený taxík na inú viedenskú stanicu a len tak stihnú tú cestu domov nejakým bečkovým nočným autobusom. A plus som ochorel. Ale výlet bol super. Tak zase niekedy na budúce.
Samozrejme, že tá cesta je ďalej priadna, keďže z opačnej strany prišlo auto, že? To je pravda. Môže byť? Alebo proste tu iba išla... Spala. Nie. Došla sa zistila, že už nedá sa prejsť ďalej, tak Tam raz ešte bude späť. ďalej, Aha, nie, furt tak. je to. Preto bol taký vysmiatý, že on prišiel, zistil, že sa to nedá a že haha, oni tam ešte idú.